milé decka. Budem vám čítať o Kvidovi a Ester, ale aby som sa trošku zbavil trému, najskôr vám zahrám. Lebo myslím, že hrám ešte horšie ako čítam. Držte mi palce. Kvido a Ester. Au. Ozvalo sa vo chvíli, keď čosi drplo do krabice. Au. Zaznelo v zápätí z jej vnútra. Krabica ležala uprostred izby. Zamyslená mladá osoba si ju nevšimla. Au, au. Zastonala znova a chytila si palec na pravej nohe. Nebola rozmaznaná. Bola krehká. Nie je tak, ako keby bola zo skla. Jej zraniteľnosť bola oveľa zložitejšia. Nikto celkom presne nevedel, čo jej vlastne je. Vo svojej situácii si musela dávať pozor na každú modrinu, na každý škrabanec, na prievan, na slnko a na 100 000 ďalších vecí. Au, au! Ozvalo sa znova z balíka. Do jeho vrchnáka niekto urobil 8 okrúhlych dier, usporiadaných do štvorca a napísal naň preprava živých zvierat neotáčať. Myslel tým hore nohami, pravdaže. Cez jednu z dier vykúkal čosi čierne a lesklé. Ester sa toho opatrne dotkla. Hau, povedalo to a v zápätí to zmizlo. Štíhle prsty opatrne odklopili vrchnák. Do rohu krabice dopadol slnečný lúč. Slnečný lúč je najrýchlejší na svete. Tento bol navyše príšerne zvedavý, no zazrel tam iba miznúcu štetinku z čiernych chlpov. Čo to bolo? Opýtala sa Ester nahlas, aby sa nebála. Lebo to boli jej prsty, čo pred chvíľou nadvihli veko na škatuli, ležiacej uprostred izby. Možno to bol štetec škriatka riadka, alebo štetka kominára Svetozára, napadlo Ester, ale už potichu. Vedela, že ani jeden z nich to byť nemôže. Rada hovorila nahlas a rada si vymýšľala, no občas sa za to hanbila. Pani učiteľka jej hovorila, že je na také veci už veľká. A okrem toho, riadko ani Svetozár by sa do takejto malej škatule nezmestili. Pozerala sa do nej lepšie. Prvé, čo zbadala, bol konček chvosta. Prebehla po ňom očami, pokračovala po úzkom čierno-bielom chrbte, jej pohľad sa prešmykol pomedzi zvesené uši a zastal na čiernom ňufáku. To, čo pred chvíľou vykukoval cez dieru na dýchanie. Nenapadlo mu nič lepšie, než opäť povedať hou. A ty si kto? Opýtala sa Ester už znova nahlas. Tentoraz nie kvôli strachu, ale od prekvapenia. Vlastne od čírej radosti. Kvido, nevidíš? Odvrkol čierno-bielý tvor, dobrovoľne natlačený do najtmavšieho kúta škatule. Ja som Ester. Viem. Zavrčal tvor do škatule a urazenosť ho premenila na sochu budúceho, no už teraz urazeného psa. A pánko ešte len prišiel a už je hustý. Uškrnula sa Ester. Prepáč, som trocha nervózny, odpovedal Kvido. Tebe by sa páčilo, keby ťa v Prešove strčili do škatule, naložili do vlaku a poslali do Pánovce. Pomohla rozhorčenému psiemu frflošovi Ester. Uvedomuješ si vôbec,
že kým sa chce slušný pes dostať do Bánoviec, musí trikrát prestupovať. To prepáč, že nebývame v Paríži. No už len to by mi chýbalo, zvolal Kvido. Adam, si nemyslíš, že z Paríža sa dá do Prešova cestovať priamo? Mohol by si ísť letecky, podotkla Ester zmierlivo. Ja som ešte nikdy neletela. A chcela by si? Chcela. Ale nemôžem. Podotkla. Nie, tam ju včítali. Chcela. Ale nemôžem. Strčila Kvidovi prednú fák svoju štíhnu ruku. Na predlaktí mala elastický obväz. S obväzmi do lietadla nepúšťajú? Podľa toho, akú máš diagnózu. Bolí to? Opýtal sa malý pes a pri tej predstave sa ešte viac zmenšil. Už som si zvykla, kývla rukou Ester, ale iba opatrne. V izbe ostalo ticho. Škatuly ešte väčšie. A to nebolo všetko. Keď sa Ester prizerala bližšie, bolo tam už aj mokro. Lebo Kvido práve urobil prvú mláčku vo svojom novom bydlisku. Ešte šťastie, že nie sme v Paríži, pomyslel si, keď ho Ester brala do náručia. O dianie vo veľkom meste sa zaujíma každý, takže by z toho bola hanba na celý svet. Takto je to len taká malá domáca nehoda.